Dobre ľudia, už sme sa presunuli. Už sme tu. Dávam prvú palačinku, no už po druhýkrát už sme tu. Ale tak... Už nám to ide viacej. Ešte Bobby Builder, ešte tu dám. A to bude stačiť. Dobre. Takže ľudia, ak tu bude 10 lajkov, tak vymyslíme niečo väčšie. 20 lajkov teda. Vymyslíme niečo väčšie, lepšie a chutnejšie ako placinky. Ja mám rád, hej, len. Ešte to nie je komu, čo ti je? Ja už som думала, že to bude kam. Ja Maťo už robí. Ľudia, musíme tam pridať ešte múky, lebo to je čisto vodnaté. Prvé sa nám podajú. Gabčíkovo. Málo. Po ešte. Dojame. Už neumyslím ho. Poď ja si to umiešať, dobré. Ty si... Nazvem ti. Pána. Len trošku. Janko má... Si mi to tu nechal celé na mňa, ty pozri sa na mňa. Čo? Dobre to tu vec preč. Ľudia, ja nemám nervy. Hej, lebo si mi to tu nechal. Toto daj do toho. Nie, toto budeme potrebovať. Tak to dám. Tam prvé je vodná to strašne kopia. Toto som robila, tak čo to dám na Nie, čo? To tam... To je fakt. Nie, skúste to dorobiť a... Ja, to je úplne na Frankfurte. Máte procente a trošku sme tam... Ešte to je horúce. Ale je to dobré, len proste je to vodnaté. Ja počúvame tu chill song. Dávaj. Zatiaľ všetky páčinky. Ešte takto všetko. Musíme čakať, lebo prvá sa vôbec To nevydarila. dám sa do koša. Čo? Dobre, daj. Jany mieša. Takže už robíme druhú varku. To je druhá. A tam Jany robí. To mastie. A tak, to preberem. Maťo pôjde robiť, lebo on to vie najlepšie. On to robí s lyžičkou. Nechápem jak. Ale je to lepšie s lyžičkou a vychádza to lepšie. Krása. Ide nám to zatiaľ nejak tak. Ale sám povedz. Je to dobré. Dá sa to prežiť. A ľudia, je to ľahký recept, len pozor na tú cestu. Tento cesto je najväčší zabíjak. Podľa mňa. S tým sme mali my najväčší problém, no ešte s tým obrácaním. Dobre. Ako sa ti darí, Maťo? Aspoň to musím ešte tak popravať sa trocha. Som to ja ste robili. Normálne to len tak pobav. Pobalím, hej? Takže nám to začne. Čo? Co vystrihneme? Tak to tam není veľmi povarené, ale dá sa. Pôjde. Jany sú doložil. Tuto som doložil a toto máme a ja to berem za veľký úspech, pretože sme to tak nerobili, nikdy sme to nerobili a... Ja som chcel ešte povedať, že my sme 13-ročné kidy a že ja nám ešte niekde zrobí páčil, to je pre mňa nestane. Ja som s tým nikdy nerobil. Kde Jany ide mastiť ďalšiu. Ale strašne sa z toho dymy musím počkať, dám tam toto, možno to trošku zjemní. Maťo tu robí. Počkaj. Dobre ľudia, Jany, keď chceš zašupať, dáme. Rozmastíme to tu a bude to dobré. Natočíme aj ochutnávku. Už toto robíme cez 1,5 hodiny, ale vyplatí sa to podľa mňa. Teda dúfam, lebo ak nebudem fakt smutný, sklamaný. Aspoň sme si to skúsili ľudia a keď budete chcieť viacej takých partov, určite klikajte na odber, lebo tá aktivita odberov, ako dlho sme nevyhrali video, hej, ale môžete tam kliknúť všetci na odber, zvonček, like. Zdieľať to svojim kamarátom. A to bude zatiaľ všetko. Ľudia, už úspešne vám hovorím, že posledná dávka, že mu aj posledná tá palacinka a máme to hotové.
Už sa teším mega na to, jak to ochutnáme. Samo? Ľudia, už to máme hotové. Normálne, že keby chcete, zavolajte si nás. A to sami sme spravili, podotýkam. Nikto nám s tým nepomáhal sami. Čisto sami. Takže ľudia, ešte vám natočíme ochutnávku. Zatiaľ, čaute. Thank you so much for playing my game. I'm Luigi, number one. Bingo. Naked. To je už koniec videa a Sorry, že sme nenatočili recenziu, boli fakt výborné a sme radi, že sa nám tak podajú. Ja som tam dal trošku viacej džem, ale to nevadí. boli dobré. A nezabudnite dať like Odber. a zvonček. Čaute.